Krásny dobrý deň do teba. Na Slovensko, vitajte v ďalšom backstage dneska s Annou Katarínou Šacelou. Anička, vitaj. Ďakujem, ahojte. Ahoj. Ahojte. No a ako sme Aničke vysvetlili, tak vysvetlíme aj všetkým, že čo to vlastne tieto backstage videá sú. Tieto videá sú v súvislosti s našim pripravovaným Maduar Open Air koncertom 5. septembra 2020 na Amfiteátri v Rimavskej Sobote. A my si v rámci tej prípravy na tento koncert, na tento mega Open Air, ktorý budeme mať aj na vstupenky, už podľa toho, aký počet ľudí bude dovolený, a pre istotu aj online, to znamená live stream online, ktorý si môžete zakúpiť lístky cez predpredaj pre tých, ktorí nemôžu prísť, pre tých, ktorí sú ďaleko, alebo pre tých, ktorí sú v celom Československu, bude to vlastne náš jediný koncert v rámci Maduar 2020 Tour. Ostatné sme kvôli koronavírusu presunuli na rok 2021. No a pri tejto príprave si prejdeme dneska s Aničkou, s našim hosťom, čo ju čaká, čo ju neminie, a takisto sa porozprávame na témy, keď budeme mať nejaké otázky ohľadom toho, že čo a ako tu bude prebiehať. A čo vás neminie, keď prídem? Áno. Áno, toto, tie videá sú dobré na to, že ľudia vlastne sa už trošku dopredu dozvedia, čo sa odohrá na tom koncerte, čo pripravujeme, čo plánujeme. Takže viac menej môžu tak trošku nahliadnúť do kuchyne toho, keď sa niečo pripravuje, pretože naozaj v podstate samotné turné, už keby som to mal zhrnúť, tak sa začalo pripravať už minulý rok v lete. Uh-huh. Na nešťastie sme ho nemohli zrealizovať v tom smere, ako sme chceli, ale už aj tento sobotský koncert de facto už sa chystá viac menej už minimálne 3 mesiace dozadu. Už som chystal vizuály k nemu a dohadoval kampane aj lokálnych partnerov, takže celkom to trvá, kým sa niečo takéto nachystá. No a keďže už všetky ostatné povinnosti máme vybavené, to znamená kampane bežia, všetko je nastavené, dohodnuté, tak už sa môžeme venovať umeleckým otázkam a témam a tým pádom prejsť s hostiami to, čo budú spievať, čo budú mať oblečené, čo viac menej, ako to bude prebiehať, aká bude dramaturgia toho koncertu, aby boli uzrozumení. Takže vlastne tak ako možno pre ľudí, ktorí to budú pozerať, tak pre Aničku možno budú niektoré veci z gruntu nové, pretože vôbec netuší, niečo vie, lebo trošku už sme niečo hovorili spolu, ale teraz sa viac menej dozvie tak podrobnosti o tom, že čo sme pre ňu nachystali a čo ju čaká. A tým pádom aj ľudí. Napätie. Tak tento koncert sme poňali výnimočne, lebo minulý rok sa nám osvedčil v rámci turné minuloročného s názvom Hafana na the Best of Tour. Sme robili aj Open Air v Rimavskej Sobote a veľmi sa nám to osvedčilo. A tento rok to povýšime, takže aj tebe, Anička, povieme a v podstate tým pádom zopakujeme aj pre ostatných, keby nevedeli, že čo sa tam bude diať. Budeme tam mať oproti minulému roku živú kapelu, čiže to bude konečne prvýkrát po rokoch normálne koncert, ako sa slúšia a patrí, so živou kapelou. My sme už v rámci backstageu, prvého backstageu predstavili nášho music alebo musical directora Lacio Známa, ktorý bude mať alebo má neľahkú úlohu. On musí nastaviť, pripraviť kapelu, musia nacvičiť, musia rozanalyzovať aranže všetkých skladieb, aby zneli naživo tak, ako z podkladu. Keď niečo nedokážu zahrať, oni ako kapela musí niečo ešte doprogramovať a to všetko musí ísť vlastne v rámci kliku, pretože my pôjdeme synchronne s videami, čiže búbeník bude musieť ísť presne do rytmu, aby to sedelo. Tam není priestor na žiadnu milisekundu chyby, pretože ten celý koncert vlastne bude prebiehať na klik, aby videoklipy, kapela a my ako umelci alebo ako speváci sme sedeli v rytme s tým, čo pôjde za nami na veľkoplošných videoobrazovkách. Oproti minulému roku sme pridali aj väčšia scéna bude. Budeme mať 3 letky namiesto 2, budeme mať väčšiu scénu, aj väčší svetelný a zvukový park. Budeme to robiť aj online, ako som spomínal, aby sme boli pripravení na všetky alternatívy, ktoré sú. Ľudia si budú môcť zakúpiť online aj teda vstupenky, ako som to už spomínal, na livestream. To už máme všetko spustené a takisto budeme robiť z tohto koncertu potom aj záznam, ktorý si ľudia budú môcť objednať alebo kúpiť po koncerte ako spravený, ako taký. No a navyše... Na Aničku bude možno jedna zaujímavosť, inak do toho vstúpim. Na chvíľku sa objavíme na pódiu v zostave z roku 95, to znamená v štvorici ešte aj s Lacom Dulovičom. A to hneď pri prvej skladbe. To bude také prekvapenie pre teba, lebo my... to intro sme poňali trošku tak koncertne, až rokovo, a na to sa nám najviac hodila Maduar Machine. Mm-hmm. Wow. Le,
Ale my to spravíme tak, že začneme mať War Machine 2 ja. Pôvodne sme rozmýšľali 4, ale Laco Duješ odmietol robiť choreografie, povedal, že on sa nejde nič učiť. Pádom sme to spravili inak, takže začneme my 2 ja. A z Mad War Machine prejdeme do Peace in My Soul, to ti ešte vysvetlíme, že ako. Ja ti pošlem k tomu potom aj podklady, aby si vedela, akým spôsobom je to vymyslené. A Laco sa k nám pridá ku koncu Peace in My Soul, pretože tam budeme končiť tým a tam budeme robiť jeden taký pohúb synchronný, všetci aj s kapelou, aj všetci, čo budeme na stage. A to si myslím, že bude dosť také silné, aj monumentálne. A to som povedal Lacovi, že to minimálne musí sa naučiť. Jeden krok dopredu a jeden krok dozadu zvládne. aj na staré kolena, lebo povedal, že on už si cíti nejaký starý. Tak čo mi ešte nie s bratom, vidíš to? No, samozrejme, akože ani ja vôbec. Takže neviem, čo Laco vymýšľa. Ja neviem, neviem. Jemu tie hodinky týkajú inak ako nám trom. Aha, tak, tak trošku ho vidíš, to hovorím. Ale nie, takže vlastne tam sa spojíme a zakončíme. Vlastne tá skladba bude končiť tak, že my budeme štyria potom na stage. A aj vás vlastne na konci skladby potom privítame, niečo k vám povieme a potom budeme my už pokračovať ďalej s tým, že budú vás obidu ešte potom čakať ďalšie vstupy. A venujme sa teda tebe, čo sa teba týka. Tak máš nejakú otázku k tomuto úvodu? Alebo je to jasné? Neviem, či som to dobre rozumela s tým Mad War Machine. Ako tam, tam ja tam nebudem, alebo budem, nie. Pri Mad War Machine nie, my z toho zoberieme len úvod. No, lebo že štyria, že ktorí sú tí štyria, to mi nebolo jasné. No, pôvodne som chcel, že by sme boli my štyria, akože s Lacom a s tebou, no a tým, že on povedal, že nechcel, my sme zvažovali totiž to, či nespraviť tú choreografiu, čo sme také robili ešte aj na Bravo. Viem, ja si to pamätám. No, a že normálne zobrať, my totiž to máme ešte odložené, tie bundy, ešte aj tie zváracké okudere máme odložené, wow, to sa všetko to z toho. Takže, ale napríklad môžeme to použiť na Peace in My Soul, len tak z recesie. Uvidím to ešte, nad tým budem zvažovať, ale tým, že Laco povedal, že on sa nejde nič učiť, aj nejde nič chystať, len dobre, tak spravíme inak, takže vlastne začneme, to Mad War Machine spravíme my dvaja. Ale to len, aby si vedela, to nebude celé Mad War Machine. My máme vlastne mix Mad War Machine a Peace in My Soul urobený, plus minus to vychádza na 5-minútový úvod, čiže ako keby to bola jedna skladba. Začneme my dvaja. A do toho v podstate prídete potom vy postupne najprv ty a potom Laco. Laco, a vy robíte choreografiu a Laco a ja, my tam iba stojíme tak pekne vedľa vás tých kostýmov. Nebudeme robiť choreografiu pri Mad War Machine, dali sme ju bokom. Aha, to znamená, my Mad War Machine odrobíme s kapelou, len hoviem určitý krátky úryvok. Uh-huh. A potom vlastne my sa dáme bokom a tam prepojíme to s tým vokálom, čo je čiže tam vlastne všetko stíchne, zostane možno jeden pad, aby si ty vedela sa udržať tónine, aj keď ja som zladil vlastne tóniny Mad War Machine a Peace in My Soul, to znamená Mad War Machine sme dali potreba o 2 tóny vyššie, ale tam je to jedno, čiže Peace in My Soul zostane v pôvodnej tónine, ako bolo. Dobre. Ale hoviem, ja ti pošlem podklad, lebo už mám ten výstup spravený, už ten mix je predchystaný pre kapelu, takže pošlem to aj tebe. A tým pádom si to budeš môcť podľa toho vlastne namemorovať. A to, čo budeme my robiť potom spoločne štyria, kde vlastne príde Laco k nám, tak to bude to záverečné čiže tam už budeme štyria na stage a to už budeme robiť spoločne. Hej? A vlastne tým bude končiť aj skladba a tak vlastne skončíme. Výborné. Chytáš sa rýchlo. No a bude to vlastne taký pekný, príjemný úvod. Bude to, možno to bude takto a nakoniec lepšie aj, že začneme v zostave aktuálnej maduárskej, pozveme vás, prídete vlastne, nie že pozveme, ale prídete počas toho úvodu tam do toho, to bude tak pekne, Juraj už má k tomu vlastne ten mix urobený, ty ho potom aj dostaneš, ty dostaneš tak ako aj všetci ostatní kompletný scenár, ako to pôjde, aby si vedela, čo kde máš ako robiť, ale my si to teraz najprv prejdeme, aby keď máš otázky, aby si sa mohla pýtať, aby si mohla k tomu povedať svoje postrehy, poznámky. Ja si to medzi tým rovno aj poznačím, aby som na to nezabudol. Čo myslíš, Juraj? Že poslať podklad. No a ináč, akože Jurko je tu, je vlastne takým režisérom tohto celého, lebo on vymyslel aj ten koncertný program. My sme mali celkom
ako, nie že celkom, my sme mali dobrý koncertný program minulý rok, to bolo osvedčené, overené, dobre to bolo, boli tam veľmi dobré momenty, čiže my sme všetky tie dobré momenty zobrali do tohto koncertného programu, akurát, že sme to urobili trošku ešte na vyššom leveli aj tým, že sme to obohatili o skladby, bude 25 skladieb dohromady v celom koncertnom tomto programe, bude to dvojhodinový show program a čo je fajn, akože to je tak akurát, ako to má byť. Ale bez prestávky? Akože... Bez čoho? Bez prestávky? Či akože a, bez... Bez prestávky. My ideme non-stop. Bez prestávky a Juraj priniesol taký trochu iný koncept, ktorý vlastne ako celý režisér, keď to už mám, tak on je vlastne nie musical director, ale on pripravuje aj scenár, pripravil toho, aj sme si to odkonzultovali, samozrejme, ja som k tomu niečo povedal, ale tá idea prišla od neho a urobíme to tak ešte koncertnejšie, ako sme to urobili minulý rok, práve s prvkami typu Maduár Machine, Peace in My Soul, také momenty, ktoré sú veľmi dobré na koncertný začiatok takéhoto koncertu Maduár Open Air, ktorý teda pripravujeme na 5. septembra 2020. No a niektoré momenty potom zjednodušíme z minulého roku a bude to niečo podobné, ako sme robili 2015, ale na o mnoho vyššej úrovni a aj tie presuny, aj prechody, vynecháme už aj tie predstavovačky a tak ďalej, to skôr uvedieme vás priamo už počas skladby, ako to bude, tak prirodzene, plynule, tak ako to robia naši známejší, väčší, šikovnejší kolegovia. V medzinárodných vodách. V medzinárodných vodách. No, dobre, ja poznámky som si porobil medzi tým. Dobre, pokračuj teda, znamená, pane režiséri. Áno, ďalšia skladba, ktorá sa bude teba týkať, bude prosba, samozrejme. Mm-hmm. S tým, že tam máme úvahu takú, že by sme chceli prepojiť vlastne minulosť so súčasnosťou, alebo naopak súčasnosť s minulosťou, lebo samozrejme na koncertoch chodí s nami Ivka a spieva to ona. Uh-huh. A keďže vás máme obe, teraz budeme mať so sebou, tak by sme vás chceli spojiť do jedného momentu. A sú dve možnosti, ešte zvážime, že ktorá by bola lepšia. Tak poviem to, že prosba bude tak, že tam nebude kapela, bude len piano, to znamená, bude klavírny doprovod. Uh-huh. My si to odskúšali minulý rok na dvoch koncertoch a bolo to super. Uh-huh. Budú tam dve dievčence, jedna je pôvodom z Rimavskej Soboty a druhá je jej učiteľka alebo taká mentorka, oni pôsobia v Bratislave teraz, ale vlastne my pointou koncertu je mimo toho, že sú naši ex-členovia tu dvaja, tak minulý rok sme spravili to, že sme predstavili naše, vtedy to vlastne bolo zamerané na detské talenty, lokálne. Lokálne. A teraz vlastne sme to už zmenili, už to nie je tak, že len detské, ale vlastne akékoľvek talenty, čo tu máme, aby sme trošku tu upravili, ale zase je to vlastne prezentácia našich ľudí odtiaľto z regiónu. Mm-hmm. Čiže preto vlastne tu budú dve tieto dievčence, oni robia scénický tanec. Super. Takže budú vlastne okolo vás robiť nejakú choreografiu, ktorú ešte si pripravujú teraz a keď mi to pošlú, tak potom vám to budem vedieť preposlať. No a sú dve možnosti. Buď spraviť tak, že... Lebo Ivanka predtým spieva Aniela. A teraz jedna možnosť je taká, že dospieva Aniela, začne spievať prosbu, spieva prvú slohu refrén a potom vlastne, že by si prišla ty ako také prekvapenie vlastne pre tých ľudí, ktorí vedia, že si to teda spievala pôvodne ty, že by si odspievala druhú potom slohu a s refrénom ty a potom to na konci, že by ste svýbali spolu, buď nejakom hlase unizónu, alebo už niečom. To je varianta jedna. Varianta číslo dva je tá, že prídeš rovno a že by ste sa vlastne striedali po veršoch, že jedna odspieva prečo stále padám na prvú dvojí dvier, povedzme ty, a Ivanka by spievala druhú a takto by ste išli a referent by ste spievali spolu. A vlastne celý čas by ste boli spolu takto dve. Čiže ešte nejak to zvážime, že čo by mohlo mať nejak dramaturgický lepší dopad, aby to bolo také, že pre tých ľudí chceme vždy to robiť tak, aby to bolo prekvapením, čo bude úžasným prekvapením, keď to teraz o tom hovoríme. Ale keďže to sleduje len x určitý počet ľudí, tak tí zase, čo to budú pozerať, tak vlastne o tom nebudú vedieť. Ale tak ako Laco hovoril už, čo sme mali rozhovor predtým, nikto nevie, čo vlastne bude. Takže to je... Áno. Takže toto ešte zvážime, ale proste takéto nejaké spojenie by sme chceli spraviť.
No a potom tam máme mix Mystic Party Space Small Roulette, čo sme robili aj v 2015, kde sú dve možnosti. Jedna z možností je tá, že lebo predtým I Feel Good a Do It spieva s nami Ivka, to znamená, buď ona pôjde potom sa chystať a prídeš ty a budeme spievať my spolu, alebo, alebo keby ste boli dobré, že to si možno vyskúšame na generálke, to ešte k tomu sa vrátim, tej generálke, aby si vedela, ako bude prebiehať, že keď by vám to sedelo nejak spolu dobre, tak sa to dá odrobiť spolu, alebo to odrobíme len my traja a ona sa si pôjde vydýchnuť, takže to ešte si nejak utrasieme, ale skôr sa ja možno prikláňam k tomu, že by sme to spravili my traja, keď sa tu máme. Takže to je ďalšia vec. Ku generálke potom sa ešte vrátime, že ako budú prebiehať, aby si vedela. Ešte dokončím toto. A potom budeme robiť ešte takú záverečnú spoločnú skladbu, kde by mali byť všetci účastníci. Tu ti potom tiež pošlem, kde jediné, čo sa budeš musieť naučiť, je tam taký jednoduchý refréník. Názov to má Cesta. A ten refrén by sme mali spievať spoločne, to bude taký ale We Are The World skladba, to znamená, že brácho bude spievať, alebo možno nemôžem sa aj presiedám, a skôr si myslím, že len on bude spievať akože slohu a potom refrén vždy odspievame spoločne tí, čo tam budeme. Ale to už je vlastne ako bonus a potom ešte, ak si ľudia vyžiadajú, tak čo minulý rok to tak bolo, tak potom ešte dáme na záver ešte spoločne jednu hafanenu, tak všetci ako budeme. A to je viac menej všetko. Hej? Čiže toto je to, čo súvisí s tebou v danej chvíli, to znamená nič také, z čoho by si musel mať nejakú obavu alebo nejak byť nejak v strese, si myslím. Jedine je, že po tých akože 25 rokoch, akože predsa som zistila, že hlas mi dosť akože nemám oveľa, akože dosť taký klesol, hej? Klesol, no, tak to Mystic Party, to je také dosť akože. Ale možno práve preto, možno práve preto máme variantu aj takú, že zase to prepojenie súčasnosti s minulosťou, je tam aj Júka, môžeme to robiť aj štyria. Dobre, no som si to uvedomila, že budem si to musieť akože trošku tak, no. Vyskúšaj si, keď by si sa niečo mal cítiť nekomfortne, máme tu riešenie aj to, že môžeme ísť spolu, to znamená, ono to odspieva akože v pohode, takže to není problém. A čo sa týka prosby, to si myslím, že to je OK. No. A akurát si vyskúšaj to Peace in My Soul, že či ti sedí alebo nesedí, prípadne, to bolo dobre. My to môžeme pri Peace in My Soul, tam si myslím, že by to šlo transponovať po prípade oj, poltónik, tónik nižšie bez toho, aby to bolo nejak problém. Ale tam to nebolo také, také myslím. Že by tam bol nejaký kritický bod, hej? Nie, myslím, že nie. Dobre, tak potom super, tak to je fajn. Takže a ja si značím ešte, aby som ti poslal aj tú cestu. A máš nejaké otázky, Anička, tomuto? Či je ti to také jasné celkom, ako tu Juraj hovorí? No, mám celkom, myslím, že celkom dobrú predstavu o tom, že ak to bude. Ja na to veľmi teším. Ja nechápem, akože ako ste už hovorili, tak sme akože nestárneme vôbec, ale že 5 rokov, akože to čo, akože to pred 5 rokmi sme robili, to je neuveriteľné, ako keby to bolo včera. Beží to veľmi rýchlo. Ale dobre, že sme to urobili, lebo na základe toho sme sa podľa mňa odrazili zase k ďalším veciam, ktoré nás priviedli k tomu, že teraz môžeme debatovať na tému, že môžeme urobiť Maduar Opener, lebo je málo kapiel z 90. rokov, ktoré robia taký koncert, ako my ideme urobiť teraz v Prímavskej sobote. Wow. Aspoň teda tých tanečných, keď sa bavíme, hej. Takže ako si myslím, že to je fajn. Sme veľmi vďační, lebo sme získali aj podporu lokálnych sponzorov. Vieš, že sme mohli, akože, Tauris? Lokálne firmy trošku nás podporili. Tauris už nie je lokálna firma, už to je predané. Tauris už je predaný, už je iný majiteľ a tak ďalej. Už to, ale aj tie lokálne talenty, čo Juraj spomínal, tak minulý rok sa nám to osvedčilo, lebo to bolo také pekné, že my sme nikdy nedostali šancu ako lokálni snaživci, keď sme boli ešte neznáma kapela,
vystúpiť niekde na veľkom pódiu s niekým. Mm. A minulý rok sme dali mi šancu také, že základná umelecká škola zo Zúšky, detský spevácky zbor tam bol, bol tam taký tanečný súbor a boli tam potom gitarový súbor, gitaristi, gitarový súbor, gitárošok. A pre nich to bolo niečo úžasné, vieš, na takom veľkom pódiu na amfiteátre vystúpiť s takou veľkou scénou. Takže ten koncept sa nám veľmi osvedčil a chceme ho, preto ho chceme implementovať aj do tohto koncertu 5.9.2020. Super, fajn. Je tam viacero vecí, teda ktoré budú budú veľmi zaujímavé veci tam, také, ktoré by človek ani nečakal pri koncerte našom. Takže sa na to dosť teším, lebo si myslím, že ľuďom to bude také, že jednak zaujímavé, jednak ten umelecký dojem bude úplne iný a jednak aj z hľadiska nejakej takej zábavy alebo z hľadiska party to bude, tiež tam máme také momenty, elementy, ktoré budú pre ľudí podľa mňa také milo šokujúce a zároveň veľmi dobré, takže ako máme tu šikovných ľudí, tak prečo ich nevyužiť týmto spôsobom, nedať im priestor a všetci tí, ktorí sa zúčastňujú, tak sa veľmi tešia. Ja som dneska práve ráno sedel s jedným našim ďalším hosťom tu lokálnym, to je vlastne operný spevák a budeme mať vlastne aj takú, takú vec zakomponovanú do programu a tiež sa na to veľmi teším, lebo to sme chceli už spraviť minulý rok, len termínovo nám to kolidovalo vtedy, takže tento rok to vyjde a tým pádom vlastne môžeme spraviť niečo iné, to čo minulý rok nebolo, takže o to lepšie. No ešte k tej generálke vlastne som chcel povedať, že predbežný plán je taký, ono tá scéna už bude postavená deň dopredu, s tým, že ak by ešte potrebovali technici si niečo doladiť, tak im necháme do obede, aby si ešte ponastavovali svetla, naladili zvuk, nastavili všetko, čo potrebujú oni. Potom od toho obeda by sme chceli, aby vlastne do takej piatej bude mať priestor kapela, aby sa nazvučila, nachystala si všetko, čo potrebuje a prípadne individuálne, keď niekto si potrebuje niečo odskúšať, svoje, nejaké party alebo svoje odposluchy alebo niečo. Čiže na to bude priestor. Od piatej by sme chceli potom spraviť v podstate takú prvú generálku, do kým bude treba, do 8. do 9. uvidíme, ako to stihneme, kde si v kľude prejdeme všetky skladby, príchody, odchody, aby každý vedel nejakým spôsobom, že čo ho čaká, kde vlastne v rámci toho programu bude zaradený a aby sme si medzi sebou odskúšali, že či sa počujeme aj všetko, čo treba. Potom s tým, že keď by nejaký kritický moment vznikol, že niečo nepôjde dobre alebo tak, tak potom na ďalší deň vlastne do obeda si to vieme ešte poriešiť a prejsť. Po obede by sme potom spravili už len takú zbiehačku, už len na pamäť pre každého, že prípadne námatkovo nejaké vyberané veci si odskúšať, aby sme vedeli, že všetko je 100% OK, zase prejsť si príchody, odchody, aby sa tam niekto nemotal. A potom už si dáme voľno a už budeme čakať na večer. Takže to je taký nejaký elementárny plán, čo sa týka tých dvoch dní. A ešte bola jedna vec, aha, viem, oblečenie si môžeme tiež v podstate nejakým spôsobom prejsť a zladiť, aby sme sedeli, to znamená pri Peace in My Soul si vybereme, si môžeme sa zamyslieť, že čo tam budeme mať na sebe alebo nebudeme mať na sebe, lebo jedna z možností je naozaj vytiahnuť oranžové bundičky. Myslím, že ich stále niekde máme, ďaďa, že mali sme aj búzeum. Ja neviem, či máme všetky. Jednu máme, ale či sú všetky štyri, to netuším. Môžem to pozrieť. Viem určite, že máme dokonca tie zváhradské brýle, lebo som ich našiel, tam je krabica aj odložená. Takže keď máme, môžeme využiť. Keď nemáme, máme jasno. Hej, čiže keď nemáme, tak niečo vymyslíme. Čiže to je vec, ktorú nám treba doriešiť. Čo sa týka prosby. Vieš, musím zistiť od Ivanky, môžem si prejsť potom s Ivankou, čo tam bude mať ona v tom čase oblečené, aby ste možno nejak principiálne vadili medzi sebou. Hej. A potom tam máme vlastne mix, na ktorý tam sa môžeme my medzi sebou prípadne zvadiť, alebo si môžeš dať ty niečo také, čom by si sa cítila dobre a čo je také nejaké možno tanečné, diskotékové alebo progresívne. A na záverečné skladby dve, tam si môže dať v podstate čokoľvek, čo tam už je to jedno, budeme tam všetci, takže tam je to voľné.
Takže môžem si rovno spraviť poznámku, že zistiť Ivanku oblečko. Chceš sa prezliekať každýkrát, alebo len napríklad na prosbu a potom ostatné mať jedno oblečenie? No, to stačí, myslím. Ako chceš? Lebo ty v podstate, keď prídeš na písim Marisol... To sú tie také... No to prvé bolo oddelené vlastne od tej prosby, že? Áno, najprv je písem Marisol, potom pôjde koncert ďalej. Prvé by bolo akože jedno oblečenie, potom prosba jedno, uh-huh. A podľa Ivanky a ja, a potom ešte ten... Mystic Party. Uh-huh. A už tým, že sme na konci spolu, tak tam to uvidím, možno, že nejaký detail, alebo že si dám niečo, neviem. Dobre, ale... čiže v podstate máš tak jednoducho. Lebo to posledné to už vidím jak také finále v podstate. Uh-huh. Tam už to nie je vlastne jak vlastný vstup, takže... To keď si dáš aj to, čo si mal na mixe, alebo aj naspäť to, čo si mal na prst, to je jedno úplne na tebe, čokoľvek, čom sa budeš cítiť dobre. Napríklad, môžeš. Na zdravie. Ďakujem pekne. Otázka je praktická, možno si o tom spolu hovoril ešte predtým, ako ja som sa pripojil. Ty máš nejaký plán príchodu, odchodu, alebo predpokladám, že asi sa zdržíš na Slovensku už, keď by si sem došla. To znamená, tušíš, či nie? Lebo takto. Je to neuveriteľné. Ja som strašne rada, že je to presne ten dátum, lebo ja robím s tým festivalom. A ten mal byť začiatkom júna, samozrejme sa to zrušilo. 15. júla, to znamená na budúci týždeň, sa rozhodne, dohodne, že či to bude možné zrealizovať v septembri. A hádajte, aký je dátum festivalu od 8. do 13. septembra. Mm-hmm. To je úplne, ja som hneď volala šéfovi, že víkend predtým, akože nie som tam, on hneď, že nie, tam musí, ja, že zabudni, ja idem. Ale podľa toho, že jak to bude vyzerať, lebo možno sa to aj úplne zruší, čo si nemyslím, lebo on by veľmi rád takisto možno, že sa to bude nejak vysielať, alebo cez... No, lenže problém je tam, že k nám prichádzajú dosť veľa tých umelcov zo zahraničia a teraz tá situácia je, no nevieme. Takže, aby som to zhrnula, ja by som asi prišla tak, možno, že skôr, akože niekoľko dní predtým, že aby som bola oddychnutá na... lebo to je... Áno. Koncert je sobotu, že? Áno. Takže ja by som asi tak letel, akože že štvrtok, ale žiaľ asi bude môcť ten, akože už na ďalší deň, akože už cestovať. Keď tam nič... Po koncerte. Nie, ja som si myslela, že v sobotu ešte by... Ne. No, tam je ešte otázka tá, že Počkaj, sa smeješ, ale minulý rok my sme išli rovno po koncerte v máji na letisko a Bracho letelo do štátov. Áno. Rovno po koncerte. Ale tu máme ešte faktor počasie. My máme to spravené tak, že keby počasie malo byť zle, tak to chceme presunúť a teraz neviem, kedy, Juraj, ako sme to hovorili, lebo... Musím si to ešte prejsť so všetkými zúčastnenými, lebo tam je ešte otázka naozaj tá, že či to presunúť o deň, o dva, v podstate kedykoľvek, lebo keď už to máme na stave, je tam a malo by byť nejaké katastrofálne. Počasie, že naozaj leje celý deň a nedá sa nič robiť, alebo dofrčí búrka akurát na ten večer, tak potom nemá zmysel to baliť, a keď tu všetci sú, ideálne bo jedna ďalšia alebo o dva dní proste to potiahnuť a spraviť. Čiže tam je otázka tá, potom... Tá nedeľa by sa... Veď hovorím, ja na budúci týždeň už budem tiež vedieť viac. Ale akože ten... Však hovorím, toto je prednejšie. Oni, akože šéf to zvládne aj bezo mňa. To iba, on iba myslí, že to nejde. Ja mu poviem, že ja s ním môžem rozprávať, my môžeme cezu. Ako všetko musí byť už aj tak pripravené dopredu. Ale je zlatý, no akože je to dobrý pocit, samozrejme, ale ja tu pozerám, september, to znamená, že to je... No, lebo takto, v útorok je v podstate, by bol prvý koncert večer, takže ešte ten pondelok
ako dalo by sa to nejak, ale no. Len to je zase, potom neviem, že kedy sa to bude vedieť, lebo aj kvôli letenkám a to treba mať potom nejak, takže... No. To budeme, to možno zistíme priamo v ten deň, sa ukáže, že nie, príde nejaká letenku, kalamita. Nie, to nie, to znamená, že zistíme ten deň, to znamená, si ona musí kúpiť už dopredu takým spôsobom, aby sme toto mali zarátané v tom celom. Takže. Veď to som chcel práve povedať, to znamená, veď k tomu som chcel vyústiť, že tú letenku treba nachystať už dopredu, lebo my to nevieme dopredu povedať, že vylúčiť, alebo vieš, to znamená, musíme rátať s tou najneskôršou možnou alternatívou, čo sa týka letenky pre istotu, hej, aby sme tam mali nejakú rezervu. Ale je to jednoduché, lebo však ty 15. budeš vedieť, či to vôbec budete realizovať. Keď nie, tak to máme úplne jednoduché a keď áno, tak aj tak je vlastne varianta taká, že musíme si nechať aspoň deň rezervu, keby čokoľvek bolo s počasím, lebo inak to nemá zmysel plánovať takéto veľké a potom kvôli počasiu to zrušiť, to už by bola škoda. No, jasne. Že... Nie, ja som nevedela, že to je až také, že to je proste aj no, že keď je zlé počasie, že sa to proste nemôže stať alebo tak. A my sme pod strechou, alebo tiež nie? Alebo ako to je? Ako v pódium je zastrašené, len to je len sme na otvorenom priestranstve, čiže tam sú dva faktory, ktoré môžu prísť, alebo teda tri. Buď celodenný nejaký veľký dážď, to je taký problém, ani nie kvôli možno vystúpeniu a kvôli technikou, tá je na to uspôsobená, ale skôr kvôli ľuďom, že to je potom na hobby. Druhý problém je, keby bolo, aj keby bolo, že je pekne, ale príde búrka v tom čase, tak aj z bezpečnostných dôvodov nemôžeš počas hromov bleskov, ale búrka až tak principiálne nevadilo, tá väčšinou prehromí rýchlo a potom už je pokoje. Čiže pri najhoršom sa posunie začiatok koncertu nejaký. Nie je to príjemné, ale je to riešiteľné. Tretí veterný prvok, ktorý je silný vietor, vtedy vlastne sa nemôže robiť z bezpečnostných dôvodov tiež, lebo aby nehrozilo, že sa tam niečo poruší zo scénu a tak ďalej a dojde k nejakému úrazu. U nás silné vetry sú málo, kedy búrky už v tom čase už veľmi nie sú, čiže jedine možno, že nejaký dážď, keď by bol nejaký intenzívny, silný, tak to je možno taká, to je aspoň plus minus môžeme tušiť dopredu, aj keď teraz sú také predpovede, že ešte ráno mi ukazuje nezmysel a po obede je úplne niečo iné ako mi ráno, čiže veľmi nespoľahlivé, neviem, sa zblázili aj predpovede, naozaj vôbec nevedia trafiť, že čo bude, len tak plus minus. Jasne. To mi aj to, čo sme predtým hovorili, že sa uvidí, aká bude situácia, že koľko ľudí tam vôbec môže byť. Bude môcť prísť, áno. No. A keď je to cez cyberspace online, tak to môžu sedieť aj v suchu pozerať. Akože my tým pádom môžeme robiť koncert a tam akože by to... Takže to by nevadilo. A potom jediný, neviem, kto zmokne, sú kameramani. Ale to im dá. Nie, tak či tak by som sa týmto nejak netrápil, lebo máme objednané pekné počasie, takže to je v poriadku. No, veď práve, však aj ja mám tam hore do tak ťahy, no, takže ja budem sa už teraz modliť za to. Spoločnými silami to hádam poriešenie. Dobre, no. No, takže viac menej toto je asi všetko. My poriešime ešte nejaké bývanie tu potom z toho piatku na sobotu, aby lebo už tu vlastne dojdú aj chalani a hudobníci, aj vlastne všetci hostia. Cez polný vlastne budeš ty a Ivanka. Len dvaja. Hej, kapela bude cez polná, aj keď neúplne, lebo chalani dvaja sú z Piňakova, takže ty sú OK. No a ešte Katka Dvořáková, aby sme nezabudli. Katka Dvořáková vlastne, hej, Katka bude tiež tam, takže hej. Takže to ešte k tomuto sa dostanem, že toto je agenda, ktorá je naj... To sú už také operatívy, ktoré teraz nemusím dopredu nejak riešiť, ale toto nejak bude tiež treba. S tým, že na generálku prvú mám zabezpečené tiež občerstvenie a na ten druhý deň tiež by malo byť, takže aspoň bude o nás postarané. Takže ja teoreticky, teraz už ani neviem, ako som sa k vám vtedy dostala, alebo že ako je najlepšie letieť, akože kam? Budapešť je dobrá. Budapešť je dobrá, hej. Dobre. Ty chceš ísť pozrieť aj rodinu, alebo ako? Prosím? Ty chceš ísť pozrieť aj rodinu, keď už prídeš na Slovensko, alebo aký máš plán? To nie, nemám, ako ja nie, lebo nemám nejak veľmi dovolenku. Čiže teraz je to skôr také, že potrebuješ iba... kvôli festivalu, keď to bude, že prídeš vlastne vyslovene na koncert,
aby si sa vyspala pred koncertom. Prídem, urobíš... idem, vidím, robota. No, tak tedy sa najlepšie... Tu za mnou tam, takže tam. Áno. Čiže najrýchlejšie je, najbližšie je samozrejme Budapešť. Super, dobre. A z Budapešti to je potom také, že vieš, máš tam, vieš, môžeš prespať a tým pádom vieš, operatívu vieme už prispôsobiť tomuto a letenku potom treba vyriešiť takým spôsobom, ako sme hovorili, no aby sme mali tú rezervu kvôli počasiu. A všetko sa to aj tak ukáže. Uvidíme, ako bude. Dobre, ako lebo bude 15. mohla pozrieť už akože pomaličky, že a takú letenku si zabezpečiť, ktorá je, ktorú sa dá potom prípadne aj zmeniť, alebo tak môže. No musíme to tak akože po týždni riešiť, lebo však vieš, ako nepredvídateľné situácie tu máme a tým pádom na základe toho základný predpoklad, aby si mohla prísť, je to, aby si vôbec mohla letiť, hej? Tak akože, presne. Aby vôbec lietadla lietali a tak ďalej. Takže... No, tak sadne do auta, ja mám teraz vlastné autíčko. Dá sa prísť. Neviem, vlastne ona, ja mám tú susedu, jej dcera býva v Štokholme ináč zo dvoch okolností a chodia zo Švédska pekne normálne autom. Majú spravia si vždy zas... Viem, že idú do Nemecka, tam vždy prespia a potom z Nemecka dojdu sem. Takto na dvakrát. Takže v najhoršom. Áno, no ale tak ty už sa môžeš pochváliť, ty si koronavírus odolná. Áno. Dnes sa to osvedčilo. Včera som urobila test a už dnes, no, vraj, hej. Ale ty si robila vlastne test už na, nie na, či máš koronavírus, ale na protilátky. Na protilátky. Už mám protilátky, takže nemusíte sa báť, môžeme sa objať. No počkaj, no možno, že vy ma potom nakazíte. A keď máš protilátky, nemusí sa báť. S nejakou druhou vlnou, no ale tak ty už... No. No však... Rácho, donesie nejakú americkú mutáciu, ja tu nazbieram nejakú slovenskú, ty donesie švédsku a budeme to, zmixieme to dokopy. To bude koktejl, wow, super. No tak však uvidíme to, ako sa vyvinie, ale tak plánujeme tak, ako tam. A tak mimochodom, takú milú informáciu, tak pred 5 rokmi tam bol ako manžel, a možno podľa toho, ako to bude, tak by tentokrát možno prišiel syn. A máme totiž to, akože Maduár má v Uppsale, to je mesto študentov, taký malý fan club. Takže oni tam normálne jamujú, akože tancujú, už mi poslal také malé video, jak tam tancujú na Mystic Party, takže to je úžasné. Takže výborné. Počkaj, čo je výborné, ďade nám na chvíľku zmizol, už je späť. Ano. Čo je výborné, budú si ťa môcť pozrieť normálne cez livestream za 5 eur, myslím, že je základná vstupenka online. No tak super. Celý koncert môžu pozerať. No to som sa chcela opýtať, takže to sa bude dať po celom svete, alebo iba, no. No to je otázka ináč, Juraj, ktorú ja som mal, ja teraz, vidíte ma, alebo vidíme sa? Fúť niekto prezváňa. Hej, ruším, hej. Takže toto by bolo zistiť, že či sa dá ten live stream aj napríklad z fanklubu Uppsala, alebo aj z Čiech a tak ďalej, lebo to by bolo fajn. Pokiaľ viem, tak by tam nemala byť nejaká limitácia, ale ja si to overím, rovno si to poznačím a dám ti vedieť. Hej, dobre, lebo veď samozrejme by mali záujem aj určite aj v Nemecku, aj čo ja viem, kde si to pozrieť. To by bolo áno, super. Tak sú ľudia, ktorí si pamätajú tie 90. roky a ktorí by si to radi pripomenuli o to viac, keď tam budeme v tej zostave, v akej sme aj boli v tých rokoch, vieš. Čiže to bude pre ľudí to bude veľmi akože príjemné a ten livestream, to vlastne som mal aj otázku, som sa zabudol aj spýtať, ale dobre, že to teraz rozoberáme, že teda, či si to vedia pozrieť napríklad aj z USA, vieš, alebo zo Švédska a tak ďalej. No, už som si to poznačil, takže spýtam sa. Takže sa tešíme na Uppsala. Tak oni budú len si tak budú húpsať. Presno, tak to hej. Výborné. Treba povedať, v princípe ináč svojím spôsobom do nejakej miery je to jedno, či to je Bratislava, Viedeň alebo Budapešť, čo sa týka letenky ešte spätne. A podľa mňa, kde budeš mať najlepšie spojenie, to si nejak vyber, aby si tam nemal nejaké krkolomné lety. Mm-hmm. A ostatné sa dá poriešiť ako tie presuny. No a a viac menej ja, čo sa mňa týka mojich poznámok, tak ja mám predete všetko,
Ak máš ešte ty, Anička, prípadne nejaké otázky, tak môžeš. A keď nie, tak to zakončíme nejakým pekným záverečným slovom. Áno. Takže máš nejaké otázky? Nemám fakticky, nie. Máš nejaké nápady? Viac než tie, ktoré som mala počas rozhovoru. Ani momentálne nie. Možno, že ešte niečo príde, to potom dám vedieť. Jasné. Dobre, ja, okej. Okay. Ale to, no, to by potom nebolo prekvapenie. To vám radšej pošlem do správy. Dobre, OK. No, takže pozdravujem všetkých do Čieha na Slovensko. Tentokrát aj s Annou Katarínou Šacl, ex Maduár, s ktorou sa tiež spolu tešíme na Maduár Open Air 5.9.2020 na Amfiteátri v Rimavskej sobote, ktorý bude jednak na vstupenky, jednak aj si môžete zakúpiť live stream online. A takisto budeme mať z toho potom záznam, ktorý si budú môcť ľudia zakúpiť. Veľmi sa na to tešíme, bude tam živá kapela, budú tam hostia. Anička, veľmi pekne ďakujeme, že si si to s nami prešla. Pozdravujeme ja, do Švédska. Ďakujem, že ste ma pozvali a držte sa a buďte zdraví. Ďakujem pekne, tak sa maj. Takže majte sa pekne všetci. Ahojte, čauko. Ahojte. Ahoj.